Zůstaneme ticho. Žádné tóny. Hapči. Až mi z toho uchu píská. Je to spevčí ozvena. Tuším se, sem blíží jablíšky. A ty malé, tak tenko pištia. Ukryme se do sena. Dobrý. Na čo ste sem prišli? Zabudol si si u nás akordeón. Nezabudol. Ja som ho tam nechal. A prečo? Prečo? Tak, už nebudem hrať. Nech si na ňom hrajú tí, ktorí to vidia lepšie. A kto? Ale veď nikto nevie hrať na akordeóne lepšie ako ty. No asi tí, ktorí ma nechcú počúvať. A kto? Tí, čo mi nadávali. Ale kto? Ty sa pýtaj. No veď sa pýtam. Ale ja? Majsterko Cúr, prečo by som... Miška, si myslíš, že ťa nebolo počuť? Ako si hovorila, ticho, ticho, bolí ma hlava. Prestaň. Dosť, ticho. Dosť, bolí ma z toho hlava. Aha. To si nehovorila mne? Nie, ja ťa predsa rada počúvam. Toto je vzácny hudobný nástroj. Aha. Prepáč. Potrebujem veľa vzduchu, no nie v uchu, ani v bruchu, ale v tomto skrytom mechu, na ktorom som chytil blchu. Potiahnem a potlačím, aj vás to hneď naučím. Potiahnem a potlačím, aj sa to hneď naučím. Tak hrá si a hrá ten môj akordeón starý. Tak hrá si a hrá od jesene do jary. Tak hrá si a hrá ten môj akordeón starý. Tak hrá si a hrá od jesene do jary. Pravá ruka, ľavá ruka, letí v jeseň do klobúka. Kukučka do rytmu kuká, nielen od buka do buka. Gombíky a klávesy, správne tóny nájdem si. Gombíky a klávesy, správne tóny nájdem si. Tak hrá si a hrá ten môj akordeón starý. Tak hrá si a hrá od jesene do jary. Tak hrá si a hrá ten môj akordeón starý. Tak hrá si a hrá od jesene do jary. Darí sa nám, drahý maestro. Akordeón zase znie. Na zdravie. Tuším, že mám alergiu. To snáď nie. Všetky naše pesničky pre vás, malé detičky, nájdete na našej stránke www.spievankovo.sk.